bojte sa. Nevidíte pred sebou budúceho prezidenta a nie je to ani mojou úlohou, mojím snom. A nie je to ani v reálnych schopnostiach v krajine, ktorá doslova trpí neláskou k pravde. Takže hlásim sa takto do boja. Z druhého šíku chcem držať chrbát demokratickému kandidátovi, a najmä tým, že chcem vytvoriť koridor pravde a klásť možno aj nepríjemné, ale každopádne adekvátne otázky. Stojím tu pred vami ako človek, ktorý si povedal, že do toho ide preto, lebo nechce vidieť svoj národ, ktorý trpí na to, že miluje nenávisť, miluje lož, miluje pretvárku, miluje umelé pózy a frázy.